partnerom. Myslíš, že to má vôbec zmysel, taká súťaž? Áno, určite, pretože toto je vlastne jediná prehliadka grafického dizajnu a týmto spôsobom sa vytvorí jedinečná prehliadka tých najlepších prác za 2 roky, ktoré sa tu urobili. A navyše sa to dostane nielen medzi tvojich kamošov dizajnerov, ktoré tie tvoje práce už poznajú, ale aj medzi verejnosť. Čiže to samotné vyhranie ceny nie je tak dôležité. A ty máš to svoje kde? Čo ani neviem.